Máme tu dvojku, protože som objavil nové miestnosti. Wow. Akože nechcem to otvárať, pretože je tam nebezpečné, nevidno tam. Tam je koľko stoličiek na sebe. Máme tu dvojku, pretože som to celý nepreskúmal nakoniec. Dvere. Čo ti? Akože zase tam plieska a tam potrebujem ísť. Á, bože, Tatra. Jau. A teraz musím preskakovať sedačky, ak budú. Čakaj. Aha, hostia VIP, to majú iba také stoličky, tam podal VIP. Domáci hostia. To majú. Dobre, a potrebujem ísť tam, takže zase musím ísť okolo celého ihriska. Jak somar, pretože som... A tu je ďalšia. Kámo. To je nejaké... Ja som... Veľké miestnosti, to je úplne staré lano. To je núdzový východ. Ja idem vode. Pretože budem sa, aby ma niekto načapal, už tu nikto nebol, tu tréning, ktorý sa skončil. A chcel som ísť natočiť mojho kamaráta, nevyšlo mi to, takže na budúce, no, čo už mám urobiť. Ja tu preliezam, som tu, musím ísť tak. Ježiš, ja som sa skoro tu zdrbal. Tuto som išiel takto dole. Stolička. Zas. To je to VIP, ale to kamo som prebrala. Ideme tam. Je zas tá strieka. Tuto magru už som vám ukazoval. Nevyplo sa mi video, tak preto vám točím druhú časť, lebo som to celé nepreskúmal. Pretože to tu poznám, ale nikdy som nebol v takýchto priestoroch. Reálne sú mokré, aby ste mi verili, že ma to ošpliechalo. Ale nie som až taký mokrý. Niekto tu kričí, to už je štandard, keď nemajú tréning. Ty aj tu už som bol. Prvé časky. Ja ešte sa tam jedno, to môžem vylesť. A bežíme. Kamo. Tu môžeme... Poďme dole. Ja sa pozrieť aj do tej budky. Terén. Neviem. Aha, dobre. Stávam dálku tomu hraničnému sklu. Som čo počul. A tam zase to strieka. Dobre, teraz v strede, dúfam, že ma to tam neošpliecha, lebo viem, aké to je. Našiel som tu voľaké schody. Potom tam je ďalšie tretie ihrisko, ktoré neviem, či je len holé bez sedačiek, alebo neviem. Pretože tam je takto prvé a to ako keby tam nič nie je také zaujímavé, jak tu. A teraz si znovu majú tréning, asi mali prestávku a ja tu nechcem pobehávať s kamerou, už toto je mokré. Tuto. Teraz by bola sranda, kebyže sa to zapne. Dobre. Bože, tu nechcem behať, ale... Nie, upýtam sa potom druhého trénera. Ale tak. Takže ideme sem. Teraz je to tam zapnuté. Opýtam sa. Ty vole, to je mokré. Akože wow. Extrémne veľké toto je, aj keď to tak nevyzerá. Idem ešte tam toto preskúmať. Už som to aj preskúmal.
to je jaké dlhé. Tam to si musím skočiť. Dobre. Za takto krásne niečo a musím ísť tam. Ježiš, som ma trošku aj tamto, aj keď sa tam do prdele. Ja som vedel, že si to šmyknem. Fuj, celý od toho. Teraz je tu zase rúra. Aj tu som už bol 100-krát a chcem vám to ukázať, pretože neviem, či niektorí moji fanúšici tak sú. Zuzka Mikuláša. Je tam ten kamarát, takže ideme! Našiel som ho! Dobre, ja som to chcel ukončiť, už to niečo také zaujímavé.